Prajem všetkým príjemný štvrtkový večer, aj keď u nás upršaný celý deň prší, zajtra má byť už 25 stupňov, tak sa teším na cestu do Salzburgu, čiže ešte raz vitajte, začíname technický webinár v spoločnosti Skyway Capital, myslím si, že ja sa predstavovať nemusím. Moje meno je František Solár, budem vás dnes s týmto technickým webinárom sprevádzať. Ja som robil ešte na poslednú chvíľu jednu prezentáciu, ktorá sa mi ešte naťahuje, tak dúfajme, že sa mi to podarí natiahnuť. Predtým, ako by sme začali, dechajte mi prosím vás odkaz do četu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Nahrávanie je zapnuté, čiže budete si môcť pozrieť ešte raz tú prezentáciu alebo upozorniť na to, na túto prezentáciu vašich známych priateľov. No, o čom bude dnes reč? Ja by som povedal niečo o správe, ktorá vyšla na našej stránke o budovaní dopravných systémov v Šarži. Samozrejme, budem odpovedať na vaše otázky, respektíve aj na otázky našich partnerov, ktoré odzneli na webinári pána Maslova. Povieme si o tom otvorenom dopise pána Junického prezidentovi Bieloruskej republiky pánovi Lukašenkovi. Je to veľmi dôležité aj s tou výzvou na podpísanie, čiže na podporu. No a samozrejme, pripravil som si pre vás prezentáciu, ktorá, ako som hovoril, ešte sa mi teraz naťahuje. Myslím si, že je dobré si pripomenúť aj tú nedávnu minulosť, možno aj tú veľmi dávnu minulosť, porovnať, čo bolo, kde sme všade boli, čo sme všetko urobili a čo nás čaká. Čiže poďme pekne po poriadku. Ja by som teraz pohovoril o tom, o tej výzve pána Junického. Ešte predtým by som pripomenul, od pani Kociskej som dostal mail z Košíc, že chodia nejaké výzvy na podpísanie, že vás čaká nejaká platba z portálu, proste nepodpisujte nič, neodpovedajte na ten mail. Je to taký pokus znovu, proste asi získať vaše dáta. Čiže žiadne výzvy, že dostanete nejakú platbu Skyway Capital svojim klientom, neposielal. Takže buďte opatrní, neodpovedajte na takéto maily. Samozrejme vo vašom záujme. Pani Kociske, ďakujem. Dneska ma aj telefonovala, čo bolo veľmi milé. Takže pokiaľ môžem, tak je to, neviem, či to vidieť, ale online payment. Online payment posiela, že sa zdá, že je zostavená výplata na nejakú sumu 17 762 € asi rublov, že bol vykreovaný nejaký tiket a že offline manažer vás bude kontaktovať a tu je napísané, že odpovedať na link s uvažovaním, že s pozdravom online payment neposielajte žiadnu odpoveď, je to fake. Takže ešte raz, tak to vám tu ukážem, že dávajte si naozaj pozor. Ja by som sa vrátil teraz k tomu otvorenému dopisu pána Junického. Prečo o tom chcem takto podrobne trošku hovoriť? Tento otvorený dopis sa objavil na našej stránke Skyway Capital.
samozrejme na RSV stránkach. Ja som to našiel v ruštine, ja som to preložil do slovenčiny. Nie je to presne taký doslovný preklad a nebudem vám ho celý čítať. Len rád by som vás poprosil, ja napíšem teraz do chatu aj ten link, na ktorý si môžete kliknúť a podpísať tú petíciu. To je výzva, je tam už viac ako 16 000 podpisov, výzva, prosba pána Junického o podporu, nakoľko sú dva portály v Bielorusku, ktoré už roky hania jednak osobu pána Junického, nazývajú ho všelijakým opilcom, že by už mal odísť z Bieloruska a tak ďalej. Ale to je jedna závažná udalosť a samozrejme uvádzajú nepravdu, uvádzajú klamstvá o projekte Skyway ako takom a už roky ohovárajú. S týmito dvomi portálmi boli aj súdy. No a samozrejme, viete, ako tie súdy sú. Sudca vyjadril taký svoj postoj, že novinári predsa majú slobodné rozmýšľanie zabezpečené. No áno, slobodné rozmýšľanie. Pán Junický tiež v závere dopisu hovorí, že nie som proti slobode prejavu, som proti slobode lži a ohovárania. Čiže mám ten dopis tu pred sebou. Je to hľadám tu, aké sú to portály. Určite vy o tom už budete onliner. Je to onliner a ešte jeden portál. No to je jedno, určite viete, o ktoré dva portály ide, ale to ani nie je také dôležité. Dôležité je, aby sme sa v čo najväčšom počte zapojili do tejto výzvy. Viete, už teraz nestačí len veriť, dúfať, je potrebné podporiť. A práve teraz nás pán Junický žiada podporiť tento otvorený dopis, lebo 20. V 2006 roku prezident Bieloruska Lukašenko otvorene podporil projekt Skyway a viete, že potom nastali problémy aj s ministerstvom dopravy Bieloruska, ktoré nás odhlásilo z výstavy v Minsku, potom pán Junický intervenoval priamo u pána Lukašenka, u prezidenta Bieloruska, nakoľko práve v tom čase bol s ním na služobnej ceste, na business tripe. A potom sa samozrejme vybavila tá účasť v Minsku, čiže tak ako hovorila aj v šarži. Proste sú veci, ktoré jednoducho sa stávajú a sú ľudia na rozhodujúcich pozíciách aj v Bielorusku, ktorí sú proti tejto technológii, ktorí sú proti rozvoju Bieloruska, doslova on o tom tu píše v tomto dopise, že aké nebezpečné proste aj pre mladých ľudí, lebo mladí ľudia navštevujú tieto portály a že takéto proste nepravdy, klamstvá sú tam šírené. V dopise podrobne opisuje, čo sa všetko urobilo, či už v Minsku, či v Marinej Gorke, kde sa nachádza ekotechnopark, že sú to systémy, ktoré tieto dopravné systémy sú, majú veľmi veľký význam ako globálny transformačný potenciál zamerané dlhodobé vytváranie bezpečného harmonického rozvoja civilizácie. A doslova tu píše, že sme aspoň o 10 rokov dopredu vo svete dopravných systémoch a prichádzajú k nám veľmi vážené delegácie, dokonca Japonci sa boli inšpirovať po technoparku. Popisuje, že už je tam postavených 5 prepravných systémov rôznych typov, celkové dĺžke 4 km a tak ďalej. Čiže
popisuje tu účasť spoločnosti na výstave v Rusku, kde predstavilo ten náš automobil pre postihnutých. Čiže naozaj všetko, čo robíme, robíme bez podpory, bez nejakej podpory vlády. Robí sa to, ako popisuje pán Junický, formou crowdinvestingu, odvádzajú sa dane, platia sa veľmi dobre odborníci, ale ako sa šíria lži a nepravdy, proste ľudia majú obavy v spoločnosti, čo bude, či sa nezatvorí spoločnosť v Bielorusku a tak ďalej. A teraz je pán Junický nútený prijímať inžinierov z iných krajín, z Moldavska, z tých okolitých štátov, lebo naozaj máme momentálne vyše 800 vysokokvalifikovaných pracovníkov a s dobrými platmi. Takže a napriek tomuto proste nás ohovárajú a priamo v tomto dopise pán Junický hovorí, že určite je presvedčený o tom, že prezident Bieloruska idú nesprávne informácie, respektíve nejdú informácie o našom dopravnom systéme, o našom projekte, že nemá prehľad, čo sa deje. A samozrejme, v závere pozýva ho na návštevu ekoparku, na návštevu závodu do Minska, na návštevu kancelárií. V celom tom dopise popisuje momentálne aktivity, že prečo bol nútený odísť do inej krajiny, hľadať proste možnosť rozvoja technológie, lebo Bielorusku mu nechceli prideliť tú ďalšiu časť za ekotechnoparkom na vybudovanie vysokorýchlostného dopravného systému. Že jeho to veľmi mrzí a jeho snom a cieľom je proste zvieľadiť Bielorusko, aby Bielorusko prinieslo niečo na oltár sveta, inovatívnu technológiu a nie byť na nejakom 80., neviem, 5. mieste v rozvoji inovatívnych technológií z celosvetového hľadiska, niekde tam na chvoste krajín afrických z Afriky. Takže prosím vás, podporte tú petíciu, čím viacej nás bude, tým vážnejší charakter tento dopis nadobudne, bude sila za týmto dopisom a ako som už hovoril, niekedy nestačí veriť, dúfať, niekedy je potrebné priamo pomôcť. Takže prosím vás ešte raz mene pána Anatolia Eduardoviča Junického, zdieľajte ten link, ja ho napíšem potom aj do chatu, zdieľajte ho, posielajte ho známym, podporte. Pán Hercog, ďakujem. Tých linkov je viacej, samozrejme, ale aj jeden z týchto je ten, čiže skopírujte si ho z toho chatu a podporme spoločnú vec, ktorá pomôže samozrejme aj všetkým nám. Druhá taká vec, ktorá sa objavila na našich osobných kabinetoch, je táto správa. Nelakajte sa jej. Ja to budem komentovať potom aj v tej prezentácii. Už mám 93% natiahnutých, takže dúfam, že to pôjde. Je to správa o tom, že ten projekt v Šarži sa oneskorí, že to spustenie tej prvej línie inovačného systému, tých 400 metrov, sa oddialilo. Viete, že to pôvodne už bolo naplánované na apríl, máj v tomto roku. No teraz všetko sa robí preto, aby na narodeniny šejka, ktorý je jednej osobe ministerským predsedom, je zastupujúcim prezidentom a je správca Dubaja,
tak budem mať narodeniny v júli. Na Pavinický aj v Šarži sa vyjadril, že by bol veľmi rád, keby sa to dovtedy dokončilo. Samozrejme, ten termín sa oznámi. Aj tu sa píše v tej správe, že nie je teraz zapotrebí uvádzať presne ten dátum, ale vieme, že Pavinický nám v šarži hovoril. Sú tu nové obrázky, nové fotografie v tejto správe, pozrite si ich. Koľko sa už zmenilo odtedy, čo sme tam boli? Lebo to sú originálne fotografie, čiže veľa vecí pribudlo. Čiže naozaj, tak ako pán Jícky hovorí, že najzávažnejšia vec bola ukotviť toho piesku, tie nosníky, tie piliery a samozrejme základy kotelných nosníkov, ktoré budú aj zároveň stanicami. Toto je urobené už teraz, tá nadzemná výstavba pôjde rýchlejšie. Hovoril tiež o tom a vieme už viac menej všetci, že ten unibus je už na ceste 29. No, včera mal doraziť. Bolo nám povedané v šarži na mieste, že 29. mája má doraziť nový unibus, ktorý bol už odskúšaný v Marinej Górke. Takže verme tomu, že šťastne dorazil do Spojených arabských emirátov a čoskoro po namontovaní kolejníc sa spustí. Samozrejme, tam potom bude veľká úprava okolia a tak ďalej. No a pevne verím, že budeme mať možnosť niekedy, možno v júni, v júli alebo v auguste pred Ecofestom, že urobiť takú motiváciu, že urobíme ďalšiu takú návštevu tohto Skyway centra v Šarži. Poďme teraz, ako som hovoril, trošičku sa zamyslieť, lebo myslím si, že je práve také obdobie, kde, a nehovorím to zlom, že mnoho ľudí sa uspokojilo tým, čo dosiahli, máme podiely zabezpečené, že nebudú z nich za chvíľu akcie, však potom ich predáme na burze a tak ďalej, ale takisto ako tej podpore pána Junického v tom dopise, v tej výzve Lukašenkovi, prezidentovi Bieloruska. Pán Junický požiadal ešte o jednu vec. My keď sme boli s ním u neho na tej návšteve, tej vile v Dubaji, veľa sme sa rozprávali o budúcnosti. Ja som o tom už hovoril aj cez aj minulý technický webinár, že sú pripravené projekty, respektíve trošku konkrétnejšie som hovoril na tom stretnutí vo Výglaši v sobotu. Bolo to stretnutie ľudí, ktorí chcú urobiť trošku viac, ktorí naozaj pochopili terajšiu situáciu, pochopili, že veľa závisí od úspešnosti projektov v Dubaji či v Šarži naša budúcnosť. Lebo na jednej strane, ja som už viackrát hovoril, že situácia sa vyvíja veľmi dobre, aj napriek tomu, že samozrejme niekedy nejaké komplikácie prídu. Nechcem hovoriť o problémoch, nejaké také komplikácie, nejaké také veci, ktoré sa neočakávajú, je nutné ich samozrejme riešiť. A pán Junický ich rieši. Preto veľakrát cestuje do Dubaja, chce mať osobnú kontrolu nad všetkým, čo sa tam deje. A na druhom dni, keď sme mali booster s pánom Garatom, z tých rozhovorov s pánom Vinickým a všetko, čo okolo neho bolo, sme prijali taký 100-dňový program zvýšenia obratov mesačne o 15%. Chceli by sme do ekofestivalu, proste aby tie naše
obraty aj tu na Slovensku a samozrejme v Českej republike sa zvýšili zhruba o 45-50%. A je vypracovaný 100-dňový plán, ktorý sme rozoberali aj na tom stretnutí vo Výglaši. A bol by som veľmi rád, keby sa to tu na Slovensku a Českej republike podarilo. Ja som slúbil, že budem organizovať nejaké Skype konferencie. A dneska ukážem, čo je potrebné ešte dnes urobiť. Aby sme jednak mali prehľad o tom, čo sa deje, a jednak aby sme vedeli sledovať zvýšenie obratov. Teraz je práve čas, keď je potrebné priložiť ruku dielu, aj možno pre tých, ktorí si mysleli, že už akože majú dosť, pomôžte. Pomôžte naplniť to zvýšenie objemov investícií, nakoľko od toho záleží časnosť ukončenia projektov v Dubaji. Častokrát sa ľudia pýtajú, že čo bude po 15. etape, kedy bude 15. etapa, kedy bude ukončenie, kedy bude IPO a tak ďalej. Môj osobný názor je, ostáva nemenný zatiaľ, že 15. etapa sa ukončí vtedy, keď pán Junický si bude na 100% istý, že z príjmu z pilotných projektov bude môcť financovať holding. A takisto, ako bolo teraz rozčlenená táto 13. etapa na podetapy, na 3 podetapy, bude aj 14. a 15. etapa mať niekoľko podetap. Prečo? No preto, aby sme si my jednak mohli lepšie naplánovať naše investície, aby bol lepší prehľad o investíciách, aby sa projekty v šarži a vieme, že v krátkom čase sa má začať reálny projekt budovať v Dubaji, 15-kilometrová trasa priamo v centre s 21 stanicami. A podľa slov pána Junického, tak ako teraz sa chodia architekti a stavební inžinieri celého sveta učiť sa architektúre, učiť sa tým stavebným metódam, aké sa robia v Dubaji, po postavení tej 15-kilometrovej trasy sa budú učiť. Budú tam chodiť sa učiť inžinieri z dopravy, inžinieri, ktorí plánujú dopravné systémy z celého sveta. A potom tá technológia sa bude predávať ako teplé rohlík. To sú citované slova pána Junického. Ale dovtedy je potrebné urobiť kus práce. Preto aj ten 100-dňový plán. Ja ešte v závere tejto prezentácie budem o tom hovoriť, lebo ukážem vám, kde si nájdete niektoré čísla v štatistike, ktoré potom budete môcť sledovať. Vieme, že na Slovensku sú také 4 rozhodujúce štruktúry. Ja budem mať už dnes nie, ale zajtra, keď docestujem do Salzburgu, tak skúsime mať večer Skype a rozdelíme si tie percentá, v ktorej štruktúre okolko by mal byť ten nárast. Percento vieme 15, ale koľko je to premenené na drobné, okolko by tie obraty mali ísť hore. Vieme, že na Slovensku je moja štruktúra, je štruktúra pani Plášilovej, je štruktúra pána Fraňa a je štruktúra Pálka Stančíka, ktoré dávajú dokopy na Slovensku asi 99% obratu. Čiže vedúci týchto štruktúr, vrátane mňa, pani Plášilovej, Fraňa a Pavla, my si cez Skype dohodneme princíp, dohodneme systém, ako to budeme robiť a poprosím vás o podporu týchto ľudí, nakoľko naozaj chceme Slovensko dostať tam, kde pred niekoľkými mesiacmi Slovensko bolo. A tento 100-dňový plán by nám v tom samozrejme vedel pomôcť.
Čiže vynožte ruku k dieru, teraz je práve to obdobie, takisto ako pán Junický je tlačený, lebo samozrejme osud spoločnosti závisí, osud spoločnosti, nechcem dramatizovať, ale mnohé veci závisia práve od spolupráce s arabskými partnermi a vývoj, ďalší vývoj spoločnosti určite závisí od toho, že aký budeme, ako budeme úspešne robiť veci v Spojených arabských emirátoch. Či už častú dostavbu týchto 400 metrov, tejto mestskej dopravy, viete, že niečo začína výstavba nákladnej dopravy pre kontajnery, 35-tonové morské kontajnery, začína sa výstavba vysokorýchlostnej trasy a hyperrýchlostnej do 1250 km v Abu Dhabi. Tam máme osobitne pridelený pozemok. No a súbežne s týmito projektami sa začne výstavba tých 15 kilometrov. A teraz vrátim sa k tej otázke. Kedy bude koniec 15. etapy? A Junický tak medzi rečou povedal, že je potrebných ešte 2 miliardy, aby dokončil všetky tieto projekty v Spojených arabských emirátoch. Čiže osobne si nemyslím, že pozajtra skončí 15. etapa. 11. v tomto mesiaci, 11. júna, ešte je máj, 11. júna prechádzame na poslednú podetapu 13. etapy. Máte motiváciu pre nových ľudí, pre potenciálnych klientov. Budú sa znižovať samozrejme diskonty. A keď sa prejde na 14. etapu, čo ja si viem kľudne predstaviť do ekofestivalu, aj tá 14. etapa, ako som hovoril, bude pozostávať z podetap. Čiže mýli sa ten, kto si myslí, že veď už teraz nie je potrebné registrovať, nie sú potrebné investície, nie je potrebné rozvíjať štruktúru, lebo aj tak za chvíľu končíme, nekončíme. A Junický doslova povedal, ukončenie 15. etapy tejto tréningového projektu začíname skutočne pracovať na veľkých celosvetových projektoch. Na to budeme potrebovať samozrejme podporu našich štruktúr. Na to budeme potrebovať podporu vašich štruktúr. To sú slova pána Junického. Čiže nič sa nekončí. My skôr začíname. Ja som hovoril niečo o budúcich projektoch na tom stretnutí vo Výglaši. Sú to nádherné projekty, ktoré budú naozaj celosvetové. Budú mať vplyv na celosvetovú ekonomiku. Čiže trošku sa vzprúžme. Nesmieme zabudnúť to, čo sme už prešli v spoločnosti Skyway Capital. Nesmieme zabudnúť na to, čo urobil Junický pre nás. Teraz je proste tá pingpongová loptička na našej strane. Skúsme mu to trošku vrátiť. Aspoň niečo z toho, čo nám umožní byť v tomto nádhernom projekte. Poďme trošku a viete, veľa času ubehlo od tých začiatkov, keď už teraz môžeme hovoriť o novej generácii transportných systémov. Nezabúdajme na jednu vec, na slova pána Junického, že tento projekt, táto technológia v 21. storočí dosiahne 50% alebo obsadí 50% trhu v dopravných technológiách. To sú jeho slova, keď toto si trošku dáte do svojich hlavičiek, tak potom vám musí vyjsť len jedno, že musia sa spojiť všetky tie väčšie spoločnosti od Google počnúc, ja neviem, po Amazon, a oni spolu by boli schopní vytvoriť taký obrat, ktorý čaká tu a také zisky, ktoré čakajú tu na nás. Na naše deti, na našich vnúkov. Takže teraz je potrebné urobiť tú prácu. Viete, tie spoločnosti spejú k jednej veci. Ak si niekto myslí, že do nekonečna bude ten systém ktorý máme momentálne v sociálnych systémoch, sociálnej podpore a sociálnych dávkach a systém dôchodkov,
že tam stále bude taká dobrovoľnosť, alebo proste tí, ktorí pracujú, budú platiť na tých, ktorí už nepracujú. V spoločnosti spejú niekde inde. V spoločnosti spejú k tomu, že budú dostávať nejaké dividendy, ľudia budú dostávať dividendy od vlády, od spoločnosti. Ale ozajstné dividendy budú dostávať tí ľudia, ktorí sa teraz zapoja do nejakých projektov. A tie projekty, ktoré budú žiť, ktoré sa budú realizovať, s tým budú ľudia dostávať dividendy. A nejakú, ale možno nejakú podporu z vlády. Proste ten systém, ktorý je teraz za chvíľu, bude musieť zaniknúť, lebo jednoducho ten vývoj ukazuje, že o 5, o 10 rokov nebude možné platiť dôchodky, platiť podpory proste z tých príjmov, ktoré robí momentálne tá väčšina. Takže aj toto ukazuje len na jednu, že my sa musíme postarať o seba, nie spoliehať sa na vládu, na štát. A máme tu projekt Milénia, tak prosím vás, urobme, čo sa od nás očakáva. Viete, tento človek celý život venuje tomuto projektu a ja keď som čítal ten jeho dopis prezidentovi Lukašenkovi, no bolo mi veľmi smutno, že nás vo svete sú ľudia, ktorí ho nazývajú proste dodnes, ho nazývajú nejakým špiónom KGB, z KGB, že by už nemal byť v Bielorusku, mal dávno odísť, nejaká červená papula a tak ďalej. Je mi to veľmi ľúto a trápi ma to z toho dôvodu, že nepoznám vo svete ešte jedného takéhoto človeka, ktorý 40 rokov, skutočne 40 rokov sa venuje svojmu snu. A cez tie ťažkosti, ktoré musel prekonať, vieme, čo bolo v Litve, vieme, čo sa stalo v ozerách pod Moskvou, vieme, ako musel utekať z Ruska, potom z Litvy, koľkokrát musel znovu začínať. A teraz hovoríme o transportných technológiách novej generácie. Pomôžme mu. Veď si to zaslúži. Veď to robí nie len pre seba, robí to hlavne pre tých ľudí, ktorí mu chcú pomôcť. Mu stále záležalo na ostatných. A teraz sa vyvinulo niekoľko typov dopravných technológií. Máme vysokorýchlosť, máme mestskú, máme takú športovú mestskú, máme nákladnú, máme systémy na kontajnery, máme pásový dopravníkový systém, máme Univind, máme proste drony a tak ďalej. Máme elektroauto pre invalidov. Prvé auto na svete, kde šofér môže riadiť priamo z toho invalidného vozíka. Máme elektrobicykel a tak ďalej. Čiže a bude ešte veľa, veľa vecí. Veľa, veľa vecí. Žite pod kupolou. Píše to tam tiež pán Junický. A tak ďalej. Veľké projekty. Až keď dovedieme celý systém do toho stavu, že už proste sa budú budovať pilotné projekty po celej zemeguli, potom sa prejde na systém budovania vesmírneho dopravného systému. Čo myslíte, dokedy sa to bude robiť? 10 rokov? 50? A Judický možno už bude dávno posmrtý, ale ten jeho projekt sa bude realizovať. A na to bude potreba vás všetkých. Čiže keď sa pozrieme na to, ako on popisuje v tom dopise Skyway má, my máme, lebo Skyway to sme my. My sme proste spolu tvorcovia, spolu vlastníci tej technológie. Samozrejme podľa toho, aké množstva podielov máme. A sám zdôrazňoval niekoľkokrát, že spoločnosť Skyway Holding má taký aktív, má vyšší aktív ako Národná banka Bieloruska. Má taký aktív ako najväčší závod na výrobu traktorov v Minsku. Čiže už nie sme nejaký maličký závod, maličká firma niekde zastrčená. Uvidíte budúci rok, čo sa všetko bude diať.
chcete byť účasťou, tak proste buďte aktívni. Závod výrobné technológie na špičke, na špičkovej úrovni, riadiace systémy a tak ďalej. Veľa, veľa fabrik by nám závidelo tie systémy, ktoré sa aplikujú práve tu v Minsku. Nemáme nejakých extra dodávateľov, čo je doteraz veľké plus, lebo celý vývoj, vývin, implementácia, skúšanie, test, teda ide v našej réžii. Nie sme odkazaní na nikoho a sami vidíte, že predstavte si, koľko rokov by trval vývoj takéhoto unibusu celým tým a títo ľudia, títo odborníci v tomto závode to vyrobia sami. Zoženú si diely, vyrobia, všetko sa sami, všetko sa vyrába v Minsku. To je ohromný potenciál, ohromná skúsenosť pre tých ľudí, ktorí to robia. Teraz mi nejde preklikávanie. Trošku by som to mohol dať vyššie. No. No. Tu máme závod, kde ešte nie je vidieť. Samozrejme, tá prístavná časť, ktorá za chvíľku bude hotová, zvýši kapacitu. Hlavne to bude kapacita pre Spojené arabské emiráty, aby sme naozaj vedeli bez problémov dopredu vyrobiť to, čo sa slúbilo. Samozrejme, nesmiem zabudnúť na tie začiatky. To sú začiatky. Toto práve bolo v tých ozerách, kde sa prvýkrát odskúšala studnová technológia. S veľkým ohlasom, s veľkým nadšením, boli tam delegácie, vládna delegácia a tak ďalej. Jediný človek potom podporil projektu bol generál Lebeď. A vieme, čo sa s týmto projektom potom stalo, že sa rozpálil ten poligón, rozpílil. A ešte predtým už bola nadzemná dopravná technológia. Vidíte, že ako ľudia už dávno, dávno na prelome 19. 20. storočia, toto ešte možno aj skorej táto fotka, rozmýšľali, ako robiť dopravu na druhej úrovni. To sú tie začiatky. A teraz si predstavme Uniliot, že dopravný systém, ktorý bude dosahovať rýchlosť až do 600 km za hodinu. To, čo propaguje Elon Musk, to pádiurický kresl 70. rokov. Dopravný systém, tu ho vidíte ako mladého študenta, kde už v tých rokoch 70. proste kreslil tie modely v trúbke. Čiže neviem, či Elon Musk nevidel tieto kresby a potom začal robiť na Hyperloop. Takto vyzeral Ecotechnopark, bol to tankodrom predtým, ako opäť sa odvolávam na ten dopis, lebo tieto veci pán Ilický v tom dopise popísal, že to bola zem presiaknutá naftou a olejom, kde rástlo len bodliačie a burina. Momentálne je tam vysadených viac ako 10 000 ovocných stromkov. Je ten prvý vrt, ktorý sa robil, zameriavanie, kapsula budúcnosti. Vidíte, kto tam bol pri uložení tej kapsuly? Je tam Sergej, pán Maslov, Alex, Irina, myslím, to je Larisa ešte tam. Sanda, teraz presne nevedia lokalizovať, kde tú kapsulu vlastne uložili, ale pavilický stĺb, že určite ju nájdu. To boli začiatky budovania ekotechnoparku. 2015 september, prvý beton.
2015. Nič nebolo. Betonovanie prvých platformín ako technoparku. Potom október 2015, založenie 0. kilometra. Všetci, ktorí sme tam boli, sme sa raz aspoň dotkli, že tohto deje Bielorusko. Otvorenie 0. kilometra. Toto je ešte spomienka na ozery v Rusku pod Moskvou. Vidíte tam pána Junického s manželkou, vidím tam Sergeja. A tento kameň tam dodnes je. Čiže to je, nesmieme na to zabudnúť. Potom prišiel apríl 2016 rok. Za tým nadšením sme išli na prvý ekofestival. Že bol tam 850 partnerov z rôznych krajín. Boli tam asi 7 pilierov vybudovaných, takáto kostra, stanice. Akým nadšením sme odtiaľ prichádzali naspäť domov. Boli sme s tým autobusom, ktorý voľakedy vozil hráčov Barcelóny. A potom sme začali robiť biznis. Spomeňme si na tie chvíle, aký sme boli nadšení, aký sme boli zapálení. Potom samozrejme začali výstavy, v 2016. októbri bola výstava transportných systémov, bola výstava aj v Minsku, ako som hovoril, že s problémami sme sa tam dostali až po intervenciu prezidenta republiky. Potom bola výstava v Moskve, kde som sa aj ja zúčastnil. Bola výstava v Indonézii, výstava vo Vietname, ešte staré známe tváre, Viktor, že? No a potom prišiel rok 2017, druhý ekofestival, viac ako 5000 partnerov z rôznych kútov sveta. To už bolo iné kafe. Tam už bolo vidieť naozaj kus práce. No a nehovorím, vaňajší ekofestival, na ktorú sme sa mali možnosť aj previesť na unibike, na unibuse. Pamätná výstava v Moskve, kde pána Junického nechceli najprv pustiť v ten otvárací deň. Čiže keď tam prišiel prezident Ruska Medvedev, vidíte ten jeho pohľad, to je fotografia, ktorá patrí do archívu. Vidíte, aké sympatie sršia z toho pohľadu. Nič dobré. Ja z toho čítam, že ešte furt ste tu. Čiže to sú tie veci, ktoré možno veľakrát nemožno vypovedať oficiálne, ale aj takýto postoj vládnych činiteľov niektorých existuje. No a realita. Samozrejme, okrem toho mnoho delegácií z rôznych kútov sveta sa bolo pozrieť v ekotechnoparku, v našom závode, v kancelárii. No všetko to vyústilo k tomu, že, ako som ho spomínal, pán Junický bol nútený hľadať iné možnosti uplatnenia, iné možnosti výstavby vysokorýchlostného dopravného systému a proste našiel pochopenie u vlády Spojených arabských emirátov, kde s vládnou podporou a vláda vyčlenila spoločnosti zem. Píše aj v tom dopise, sú to veľmi vysoké cifry, kde momentálne sa stavia v šarži 400-metrový dopravný systém pre mestskú dopravu s dvomi kotevnými oporami, ktoré budú zároveň stanice a s takýmito podpornými systémami, ktorí tam má.
Toto je nákres toho projektu, ktorý sa bude budovať v Dubaji. Už som preskočil. Toto sú najnovšie fotografie. Už vidíte, že aj tie úpony, alebo tie, to sú okrasné také droty, už sa uväzujú na tú podporu. My keď sme sa tam boli, pozrieť, ešte tam neboli. Tu sa ustavia proste tá trasa od stanice. Toto tam tiež nebolo. Ako to vidíte cez deň. Pán Ľudský nám hovoril v tej šarži, že už tie práce pôjdu veľmi rýchlo, lebo najhoršia časť bola vyriešiť ukotvenie aj týchto kotevných opor, stanice, aj tých dvoch ukotvite, dve hlavné podporné systémy. Tu už vidíme ten unibus, ktorý je prerobený na podmienky, ktoré vládnu v Emirátoch. Toto je taká snímka z diaľky v Ekotechnoparku, ako sa skúša. Čiže predtým, ako sa tam poslal, myslím, 50 hodín spomínal pán Junický, že bolo v skúšobnom a v testovacom móde. No, poďme teraz k tým 100 dňom. Kde si v štatistike nájsť, lebo nie som si istý, že každý z vás rozumie tej štatistike a že či každý z vás vie sledovať, lebo od mnohých som počul, zapisujem si každý mesiac, koľko, aká bola produkcia a tak ďalej. V štatistike máme štruktúru, keď si kliknete na štruktúru, tak viete, vám tam jedna tabulka, kde máte ľudí v tej štruktúre a pod tou tabulkou, keď idete dole nižšie, tak sa vám objaví súhrnné informácie podľa úrovni. No a tam je možnosť tu si zvoliť dátum. Je tam možnosť zvoliť dátum od toho prvého dňa, keď ste sa registrovali, až doteraz po mesiacov. Keď si zvolíte október 2018, tak od 1. októbra 2018 do 30. októbra 2018, tak si kliknete na OK, tu je OK, tak ten systém vám ukáže, aký ste mali obrat vo svojej štruktúre v októbri v roku 2018. Čiže takto si môžete nájsť a to číslo sa vám objaví tu. Toto je objem obratu alebo objem investícií za to určité obdobie. Tu si môžete robiť štatistiku po mesiacu. A toto číslo je dôležité vedieť a k tomuto číslu potom si budete môcť porovnať, napríklad keď sa ukončí, lebo teraz dáme máj ako taký referenčný mesiac, bo vieme, že apríl tam boli vyššie investície, nakoľko bola tam ten špeciálny balík 70 pána Junického. Už teraz je máj taký normálny priemerný mesiac, čiže ak sa 31. máj pozriete toto číslo, urobíte samozrejme všetko preto, aby vo vašej štruktúre tie obraty išli hore. Čiže sa stretnete s vašimi prvými líniami. Takisto im vysvetlíte túto štatistiku. Dohodnete sa, čo budete spoločne robiť. Ja som hovoril, že podporím každú iniciatívu. Môžete ma požiadať o Skype prezentáciu, Skype motiváciu. Pokiaľ zorganizujete väčšie stretnutie s vašimi ľuďmi, som ochotný prísť, som ochotný samozrejme namotivovať vašich ľudí.
ako som hovoril, urobme to spoločne ako tým. Čiže máme čísla, vieme, čo sa máme držať. Ku koncu mája, 30. ku koncu mája, opíšte si toto číslo. Každý týždeň to číslo môžete sledovať. Čiže dáte do tohto okienka, keď prejde napríklad prvý týždeň v júni, dáte od 1. júna do 7. júna, ukáže sa vám objem. To je zhruba 1/4 z mesiaca. Keď si toto vydelíte štyrmi, tento objem, ktorý zajtra opíšete, ktorý máte na mal, budete mať objem zhruba na týždeň. Čiže týždenne si viete porovnávať vašu štatistiku a už v druhom týždni, keď prejde polovica mesiaca, je tam prírastok 15%, je tam menej či viac, viete korigovať vaše stretávky, viete, na koho sa máte zamerať. Čiže urobte to stretnutie s vašimi prvými líniami, vysvetlite im tento princíp, lebo viem, že veľa ľudí nevie, že túto statistiku tam má vo svojom kabinete. A takto koncom mesiaca 29. júna bude ďalšie stretnutie, kde vyhodnotíme prvý mesiac a poprosím by som takto verejne aj pani Karlu Plášilovú, pána Fraňa, pána Stančíka, pošlite mi toto vaše číslo. Aby ste potom vedeli, ja mám presne percentuálne rozdelené štruktúry, okoľko by sa ten objem mesačne mal navýšiť v každej z týchto štruktúr. Dohodnuté? Pevne verím, že áno. Čiže logika je v tom, že začneme pracovať so štatistikou, začneme tú štatistiku vyhodnocovať, stretneme sa s našimi prvými líniami, možno nemusíte ani osobne, možno cez Skype, vysvetlite im, že sa ide robiť 100-dňový plán. Samozrejme, urobíme aj vyhodnotenie, budú krásne ceny, aj finančné, ja som to hovoril, bude každý spokojný. Urobíme potom naozaj jednu spoločnú akciu, možno, kde urobím investíciu s prespaním a naozaj oslavíme ten úspech. Ako som hovoril, teraz je na to potrebné si zarezervovať čas, aby sme vedeli to prianie alebo tú prosbu pána Junického splniť. Pracujeme na ohromnom projekte, ktorý zmení naozaj celé fungovanie sveta. Len musíme byť trpezliví. A Junický nám tiež stále hovorí, buďte trpezliví, všetko sa dozviete včas, všetko sa robí tak, ako sa naplánovalo a všetko sa robí pre vás, aby ste vy v budúcnosti z tohto projektu mohli profitovať. Ja by som, vidíte, trošku musím takto ešte k tým otázkám. Bola otázka ohľadne tej Jurmaly, ktorá sa chystá na 14. 15. júna. Áno, to je pravda, že prednosť majú tí partneri, ktorí absolvovali tie boostre, tie kurzy alebo tréningy s pánom Galatom, ale nepovedalo sa to, že ostatní nemajú nárok sa tam zúčastniť, skôr naopak si myslím. O čom tam bude reč? Bude tam jeden deň, bude školenie, kde budú vystupovať viacerí špecialisti, speakeri, tréneri, ktorí budú školiť, ako prezentovať, ako vystupovať na verejnosti. A bude to vedené práve k príprave tých tzv. Ambasádorov, tých zástupcov spoločnosti Skyway Capital pre novo otvárajúce sa regióny. Poviem vám príklad.
Vo Filipínach je potrebné vybudovať štruktúru. Pošleme tam človeka, s ktorým podpíšeme zmluvu. No Skyway Capital podpíše zmluvu. Bude mať ten človek plat, bude mať určené presne, čo má urobiť za 3 mesiace. Pripraviť tak krajinu, tak štruktúru, aby sa tam mohla uskutočniť prvá konferencia. Samozrejme, má povolenie registrovať od seba aj pod seba ľudí. Presne bude mať kvantifikované aj ohodnotenú prácu. Každému jednému bude pridelený jeden člen vedenia, ktorý ho bude podporovať, ktorý ho bude riadiť. Ako som hovoril, bude mať na tie 3 mesiace plat, budú sa mu hradiť výdavky. Samozrejme, o podmienkach bude reč tej jurmale, musí ovládať reč, musí vedieť anglicky, respektíve keď sa pošle niekto do Nakubu, tak španielsky, keď sa niekto pošle do Bulharska, tak bulharsky, že? Takže tie špecifiká tam budú. My teraz dokončujeme zmluvu s týmito ambasádormi, dokončujeme podmienky a v Jurmale všetko bude uverejnené. No a jeden deň z tých dvoch, myslím ten prvý deň, bude konferencia v Rige, ale tí, ktorí si zaplatia ten tréning, to školenie, tak sa budú mu samozrejme zúčastniť aj konferencie. A platené je to od 13. do 16., čiže noclak tých 130 dolárov je noclak z 13. na 14., zo 14. na 15., z 15. na 16. Tri noci, full service v štvorhezičkovom hoteli. Pokiaľ sa tohto školenia alebo konferencie zúčastní minimálne 20 ľudí zo Slovenska z Čiek, čo si myslím, že áno, lebo môže tam byť aj online pripojenie cez internet. Tam v tom prípade sa platí poplatok 70 dolárov z kabinetu. Pokiaľ bude 20 ľudí spolu offline, online, tak bude zabezpečený kvalitný preklad aj do Eteru. Ja tam beriem pána Komžíka so sebou. Tí, ktorí ste boli v Antwerpách, viete, ako prekladá. Je to super človek, prekladá s emóciami. Takže tie preklady budú naozaj, myslím, už z iných jazykov. Ja tam budem prednášať slovensky. Ale keď budú cudzí, tak tie preklady budú naozaj na vysokej kvalite. No a tie, ktoré budú po rusky, tak pevne verím, že pán Olák sa ujme prekladateľstva. Takže tie preklady budú zabezpečené. Dajte mi vedieť dnes, maximálne zajtra, kto budete priamo tam v Jurmale. Ja odlietam 13. 17. myslím, priletím späť na Slovensko. Dajte mi vedieť aj to, kto si hodláte zaplatiť online, ako cez internet, tých 70 dolárov, aby som zhruba mal tie počty. Ja som si myslela, že to je počet členov v prvom stolupci. No, vidíte. So štatistikou je potrebné pracovať. V Českej republice sa do Jurmaly chystá väčší tým, vieším, že to bude báječné. Niekteří sa připojí i online, super, Milane. Ako je na tom tokenizácia, keď v krypte sa točia peniaze a mohli by dofinancovať časť? Dobrá otázka, Robo. V tejto správe, ktorú máte na stránke, sa dočítate aj o tom, že blockchain sa už testuje spolu s arabskými partnermi. Áno však, partneri a bajorickí tiež vedia, že proste cez blockchain sa budú robiť najväčšie investície. Len to, čo som už viackrát hovoril, čo je potrebné si uvedomiť. My nebudujeme blockchain len na posielanie peňazí. My budujeme blockchain aj na riadiace systémy.
budujeme blockchain, ktorý bude zabezpečovať bezpečnosť riadiacich systémov, prenosy údajov, či už z mestskej dopravy, alebo z nákladnej dopravy. Čiže je to radikálne iný typ blockchainu, ako sú doteraz, ako zavádzajú banky, alebo sa blockchain používa ako bezpečnostný systém na posielanie peňazí. Samozrejme, že aj toto bude. S tokenmi píše sa tiež v tom článku, že v krátkej budúcnosti sa ukončí testovanie našho blockchainu, uvedie sa normálne na trh, sprevádzkuje sa, umiestnia sa cez tento blockchain tokeny na kryptobúrzu, dostane každý, ktorý si vymenil token informáciu do e-mailu, do mailovej schránky svojej, ako s tým narábať, čo s tým robiť a tak ďalej. Čiže všetky informácie v pravý čas. A potom sa len budeme čudovať, že aké sumy budú prichádzať na účet spoločnosti. S tým naozaj plne súhlasím. To, čo myslím si, že ja som už o tých veľkých investoroch, patenty a certifikáty, bola taká otázka. Máme 13 certifikátov, z ktorých je možné ako verejne ukazovať 4. Patentov je veľmi veľa. Pán Maslov aj, myslím, ukázal tam tie patenty, ktoré sa môžu zverejňovať. Ale samozrejme sú patenty, ktoré sa účelovo nezverejňujú. A to z viacerých dôvodov. Jeden z takých dôvodov je, pokiaľ sa zverejní patent, tak konkurenti môžu pracovať na nejakom podobnom systéme. Ja si to viem predstaviť. Ja som bol pred časom generálnym riaditeľom spoločnosti Artech Moravia na Morave, kde sme vyrábali, renovovali tie kartridže, náplne do hračiarní. A jedna náplň, alebo tá krabička, v ktorej bola náplň, mala 200 patentov. Tak si predstavte, že každý tam niečo upravil, každý tam niečo pridal, vynechal, iný tvar a tak ďalej, všetko bolo patentované. 200 patentov, jedna mala krabička, 5x5 cm na atrament. Čiže je veľmi dôležité niektoré patenty nechávať tam, kde sú, v trezore. Hovorím, že 13 sa môžu uverejňovať. 4. Veľkí investori, no, neponáhľajú sa zatiaľ, to je pravda. Viete, pre veľkých investorov nie je takou výzvou byť majiteľmi
No, asi som už späť. Počuť ma, vidieť ma. Vypadol zvuk aj obraz. Myslím si, že teraz je už všetko v poriadku. No, asi je čas skončiť. K otázkám, ktoré som aj ja dostal. Vrátime sa budúci týždeň. Ja zajtra cestujem do Salzburgu. Máme tam konferenciu, je tam školenie o duplikačnom systéme. Potom v nedeľu sa vraciam, v pondelok sa stretávame s partnermi ohľadne projektu San Bernardine. Uvidíme, čo doriešime. Na utorok odchádzam do Hanoja a ak to bude len trošku možné, tak v štvrtok sa prihlásim s technickým webinárom z Hanoja. Viete, že tam o 5 hodín viac, 9, 10, 11, 12, o jednej v noci. A budeme sa špeciálne venovať týmto otázkam. Budem vás informovať samozrejme o projekte, kvôli ktorému tam cestujeme. Čiže, ale to, či bude budúci týždeň technický webinár, určite vám pošlem do mailu. Tak máte ešte nejaké otázky do chatu, môžete napísať, ak keby som vedel zodpovedať, tak samozrejme zodpoviem. Budeme dostávať dividendy taký z prodeja ekodomu, bezpečnostných plotu, elektromobilu, biohumusu a podobne. Ako viete, tí, ktorí ste boli v Dubaji a v centre spoločnosti Skyway, nám pán Junický hovoril, že napríklad Biohumus, to je jeho iniciatíva, to je jeho firma. Biohumus nepatrí do projektu Skyway. Potom mám dobré informácie, ostatné veci áno, ale Biohumus nie. Takže zo všetko, čo sa bude diať pod patronátom Skyway, určite dividendy budeme dostávať. Samozrejme aj tie práce a vývoj a proste testy, testovanie toho, jeho musí financovať pajemnicky sám, nie sú naše investície. No, pokiaľ nie je viacero otázok, tak ďakujem vám za dnešnú účasť. Teším sa opäť vo štvrtok budúci týždeň, budeme mať technický webinár. Majte sa pekne, prajem vám ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Pripomínam 100-dňový plán. Nezabudnite podporiť iniciatívu. 11. prechádzame na poslednú podetapu. 13. etapy. Posledná vetička. Webinár je nahrávaný. Dajte ho distribuovať. Zajtra bude k dispozícii. Všetko dobré.